Dobrý deň, vážení obyvatelia, milí hostia, priatelia. Dovolte mi, aby som vás privítal na Dni obce Demenovská dolina, ktoré poriadame z príležitosti vzniku obce, dá sa povedať, najmladšej obce na Slovensku aj bývalom Československu. Pokiaľ sa týka funkčných, ako by som povedal, údajov, tak Demenovská dolina vznikla 1. júla 1964 a pri našom nástupe do funkcie sme si prijali také uznesenie, že budeme každý rok sa snažiť dôstojne si pripomenúť vznik našej obce a spolu s vami, aby sme si navzájom pripomenuli aj tých, čo boli pri zrode obce a nie sú medzi nami, a takisto aj vy, čo ste tu všetci, aby sme si takú svoju vlastnú hrdosť vybudovali k našej obci. Nemáme sa za čo hanbiť, sme pekná obec, sme obec dobrých ľudí a predpokladám, že to bude naďalej. Ja by som vám všetkým chcel popriať príjemný zážitok, dobrú náladu a aby sme sa po rok takto tu stretli v takomto počte alebo ešte hojnejšom. Ďakujem. Poprosil by som pána Hlaváčka, aby oficiálne prevzal funkciu vedenia Dňa obce Demenovská dolina. Pekne vítam, majstra. Dobrý deň prajem všetkým krásnym ľuďom, ktorých tu okolo seba vidím, ktorí neváhali a s radosťou navštívili toto miesto. Život, ak dovolíte, je veľmi vážny, veľmi krátky a veľmi krásny Boží dar. Vážny preto, lebo len čo sa človek narodí, už mu naloží na plecia starostlivosti, ktoré sú ťažšie ako život sám. Krátky preto, lebo len čo sa tie starostlivosti usalašia na pleciach, už ich musíme skladať k nohám, aby sme sami vládali kráčať za našimi deťmi bez strachu a hanby. A krásny je život preto, lebo jestvujú takéto chvíle ako táto, v ktorej som sa ja práve teraz ocitol. Ešte raz vám vinčujem krásny deň a to, čo táto obec, a nie obec, ale títo ľudkovia, ktorí tu žijú, čo všetko za ten uplynulý rok dokázali, spravili užitočného, krásneho. Sám nebudem dlho zdržiavať, len vám veľmi v krátkosti poviem, že je to radosť skutočne vojsť do tejto doliny, ktorá je čistá, čo je veľmi krásne a vzácne dnes navštíviť les, horu, cestu horou, ktorá je čistúčká, krásna a voňavá a vonia Slovenskom. O tom všetkom, čo uplynulý rok pripravil, čo ste v uplynulom roku urobili, povie pani podpredsednička. Pardon, prepáčte, mám v ruke pol deci, tak ja to pol deci preberiem a odovzdám jej mikrofón. Ďakujem veľmi pekne. Tak vážení občania, kolegovia, hostia, priatelia, pripíme si na úspešný rozvoj obce Demenovská dolina v ďalšom období. Na zdravie. Haló, na zdravie. Milé dámy, vážení páni, dovolte aj mne privítať vás tu v reštaurácii Happy End na Dni obce. Minulý rok sme spoločne zalistovali v histórii obce. Rozprávali sme sa o jej vzniku, o jej územnom členení. Dnes by som sa pokúsila zhodnotiť, ako sa nám darilo uplynulý rok.
Aktuálne k dnešnému dňu máme v obci 247 obyvateľov. V oblasti rozvoja obce založili sme oblastnú organizáciu cestovného ruchu Demenovská dolina. Ďalej zúčastnili sme sa na medzinárodnej výstave cestovného ruchu a regionálneho rozvoja. Spracovali sme propagačný materiál obce a jej krás. Zriadili sme verejnoprospešné služby. Vybudovali sme garáž, materiálno-technicky vybavili obec Demenovská dolina, nakúpili sme techniku, unimog, traktor a celé technické vybavenie pre verejnoprospešné služby. Ďalej, oplotili sme a vyčistili vodojem. Vybudovali sme oplotenie, záchytu pramenia v lokalite Staré Koliesko. Majetkovo vysporiadala obec pozemky pred obecným úradom, multifunkčným ihriskom a pozemky na výstavbu rodinných domov. Vybudovali sme nové multifunkčné ihrisko s umelým povrchom. Ďalej sme vybudovali peší chodník, záhradky Biela púť, mostík Tri vody, záhradky Staré Koliesko, mostík Chatová oblasť. Premostili sme wellness schopok s turistickým chodníkom, vybudovalo sa nové osvetlenie Biela púť, Mikulášská chata. Opravili sme živičný povrch Biela púť, Staré Koliesko, Biela púť, Mikulášská chata. Zahájili sme stavbu nového obecného úradu, ktorý nám tu tak dlho chýbal, pretože obecný úrad vždy sa nachádzal v nejakom prenájme. Ďalej sme vybudovali osvetlenie Kamenná chata, autokemping. Spracovali sme projektovú dokumentáciu na cyklopeší chodník, prvá etapa Rybník, penzión Jozef. Obecný úrad v rámci projektu z recyklačného fondu získal 18 000 eur a vybudoval 11 zberných miest na separovaný zber vrátane separovaných nádob. Nezabudli sme aj na oblasť sociálnu. V sociálnej oblasti obec zakúpila 4 kusy skýpasov pre obyvateľov. Poskytujeme sociálnu výpomoc dôchodcom, študentom a žiakom. Takisto vianočný príspevok pre dôchodcov, sociálne odkázaných príspevok a poďakovanie pri príležitosti životných jubileí. V oblasti kultúry a športu organizujeme Beh do vrchu, Deň obce, oslavy Slovenského národného povstania, výstup na Sinu, zabíjačkové hody, pietný akt na symbolickom cintoríne, venovaný obetiam hôr. Zorganizovali sme výlety na Južnú Moravu, do Viedne, do Krakova a posledný výlet bol do Tokajskej oblasti. Za všetkým týmto spomínaním je určite tým ľudí, ktorí sa podielali na tom, aby sa obec rozvíjala. Dovolte mi na záver v prvom rade poďakovať pánovi starostovi, inžinierovi Jakubovi Vojtekovi za vedenie obce, potom zamestnankyňam a zamestnancom obecného úradu, takisto zamestnancom verejnoprospešných služieb a aj poslancom za ich prácu. Chcem všetkým popriať veľa zdravia, šťastia a veľa pekných akcií organizovaných obecným úradom. Nuž a azda, najkrajšia chvíľa tohto poludňa, odmeňovanie tých najúspešnejších a najvzácnejších občanov Demenovskej doliny. Začnem hneď prvým, a ja ich tu mám všetkých pekne popísaných, Karol Špánik. Karol Špánik, nachádza sa tu. Karol Špánik! Blízkať vie, zahrmieť ani za svet. Tak, Karol Špánik, celý jeho život je spojený s Demenovskou dolinou. Najskôr ako tréner z jazdového lyžovania, neskôr ako aktívny propagátor obce Demenovská dolina. Či už fotografiami, obrázkovými publikáciami, prospektami a tiež ako spoluautor knihy s Ladislavom Milanom, Antonom Lucinkievičom,
Pavlom Ferenčíkom, Štefanom Paskom a Jakubom Vojtekom. Publikácia, ktorú poznáme pod menom, pomenovaním názvom Demenovská dolina, ako ju nepoznáme. Ale poznáme tu Karola Špánika, ktorému dozaista všetci úprimne zatlieskame. Nech sa páči, pán Špánik, ak je to možné, ak je tu voľaké... Sú tu schodníky, nech sa páči, vidíte sem hore? Pán primátor už drží v ruke ocenenie, ktoré vám v tejto chvíli odovzdá. Nech sa páči. Kamarátovi, priateľovi, ako by som povedal, trvalé žijúcemu obyvateľovi v Demenovskej doline, aj keď tu nemáš trvalé bytisko, by sme sa ti chceli poďakovať za to, čo si všetko pre Demenovskú dolinu urobil. A pevne verím, že ešte nám veľa pomôžeš, aby Demenovská dolina rozkvetala. A obecné zastupiteľstvo ti udeluje pamätnú plaketu za rozvoj obce Demenovská dolina. Som veľmi prekvapený a z celého srdca ďakujem vedeniu obce aj vám všetkým. Môžem povedať, že Demenovská dolina je môjmu srdcu najbližšia. Prežil som tu prakticky mladosť i dospelosť a dúfam, že dožijem ešte aj starosť. Nie takú zlú, ale starobu. Myslím si, že Demenovská dolina má primát medzi slovenskými dolinami a možno povedať, že nie je konkurencie na Slovensku, ktorá by konkurovala Demenovskej doline jednak svojimi krásami, jednak možnosťami a najmä lyžiarskými terénmi. Lyžiarske terény v Demenovskej doline všetci dobre poznáte a nie sú to len terény zjazdové. Sú to aj terény skialpinistické, horolezecké, ktoré majú vysokú kvalitu. Nemôžem si nespomenúť pri tejto príležitosti jedného z mojich najlepších priateľov, pána Janka Kresáka, s ktorým som spolupracoval viac ako 40 rokov pri budovaní horskej služby v Nízkych Tatrách aj pri budovaní cestovného ruchu v Demenovskej doline. Jeho zásluhou sa tu odohralo niekoľko ročníkov veľkej ceny Demenovskej doliny ako svetový pohár z jazdovom lyžovaní a aj ako európsky pohár. Málo miest na Slovensku sa môže pochváliť tým, že patríme medzi najstaršie miesta na Slovensku, kde sa poriadali prvé lyžiarske preteky. Bolo to v roku 1938, keď Sokol a jeho členovia z Liptovského Mikuláša usporiadali prvé zjazdové preteky, ktoré neskôr potom prešli vo veľkú cenu Demenovských jaskýň, ktorá bola prvým ročníkom datovaná rokom 1939. Môžeme sa pochváliť, že slávny Kitzbühelský pretek svetového pohára je len o rok starší ako Demenovská dolina. Ešte raz vám všetkým veľmi srdečne ďakujem a dúfam, že Demenovská dolina bude ďalej rozkvítať pre cestovný ruch a pre všetkých, ktorí ju majú radi. Ďakujem. Tak toto boli slova oceneného pána Karola Špánika, ktorému, ak dovolíte, za vás, za všetkých srdečne blahoželám. Ďalším odmeneným, ktorý dostane také isté ocenenie a ktorého si občania obce takisto vážia a uctievajú. Ďalším je Ladislav Milan. Je jeden z najstarších obyvateľov Demenovskej doliny.
je prítomný. Nájdeme tu pána Ladislava Milana. Pán Ladislav Milan, nech sa páči. Aktívne pôsobil a pôsobí v oblasti športu a kultúry v obci Devenovská dolina. Podielal sa na oprave pamätníka Jana Švermu, symbolického cintorína obeťam hôr. Je organizátorom šachových turnajov, spoluautor knihy Devenovská dolina, ako ju nepoznáme, a tiež otec úspešnej reprezentantky Československa v zjazdovom lyžovaní Ľudmily Milanovej. Pán Ladislav Milan. Vlasko, dovol mi, aby som ti mene obce Devenovská dolina odovzdal pamätnú plaketu za dlhoročnú obetavú prácu. Niečo sme aj spolu robili, ale zvyšok celej tej zásluhy patrí tebe a myslím si, že obecné zastupiteľstvo na našom zasadnutí vybralo hodného kandidáta a z našej strany je povinnosť sa ti poďakovať za to, čo si všetko pre Devenovskú dolinu urobil. Ďakujem. Sledujete gratulácie. Pána starostu, zástupkyne pána starostu. A toto je posledných pár slov odmeneného. Som veľmi povďačný za uznanie aj za spomienku. Ďakujem obecnému zastupiteľstvu, pánu starostovi, všetkým aj zároveň všetkým spoluobčanom, s ktorými spolu žijeme a bývame. Dúfam, že si teda udržíme ten poriadok a krásu, ktorá u nás v súčasnosti aj v minulosti bola. Ďakujem pekne. Je nádherné, že sú, jestvujú takíto ľudkovia, že sú medzi nami a podaj by boli medzi nami čo najdlhšie. Ďalším odmeneným bude Dušan Staroň. Dušan Staroň, ak sa tu nachádza. Žiaľ, ja nepoznám pána Dušana Staroňa, ale predpokladám, že ho poznajú všetci ostatní. Prichádza pán Dušan Staroň, vítame vás tu teraz na pódiu a pán Dušan Staroň Chatár. Dlhoročný poslanec MNV v Devenovskej doline. Celý život je jeho láskou Devenovská dolina, ktorej ostal verný dodnes, aj keď sa stal obyvateľom pavučinej lehoty. Dušan Staroň sa aktívne podielal a podiela na ochrane prírody v Devenovskej doline, či už ako člen polovného združenia Chopok, alebo ako chatár sa aktívne podielal na výstavbe turistických chodníkov, budovaní mostíkov pre turistov, rôznych iných zariadení pre cestovný ruch. Blahoželáme. Duško, dovol mi, aby som zopakoval tie slova, ktoré som predtým povedal, ale u teba ešte niečo naviac. Ty napriek tomu, že nie si obyvateľ Devenovskej doliny, vidím ťa pohybovať sa po doline, videl som ťa manuálne pracovať pri budovaní mostíkov ponad potok z Lukovej a tak ďalej. A chceli by sme ti ešte ako obyvatelia obce, obecný úrad, popriať veľa takejto energie, aby si sa či už cez polovné združenie a lásku k Devenovskej doline naďalej nám povenoval. Ďakujeme ti a obecné zastupiteľstvo rozhodlo sa ti udeliť pamätnú plaketu obce Devenovská dolina. Pán Dušan, tiež plačo prezradíte tu na prítomným občanom. Ja môžem len zaďakovať a ako bývalý poslanec Devenovskej doliny si vážim, že ste nezabudli na mňa, aj keď už pomalinky 20 rokov nie som tu. Ďakujem ešte raz. A veď pavučina lehota, to je tuto, čo mi kameňom dohodil. Takže teraz ešte gratulácie. I vás všetkých predpokladám, samozrejme, ďakujeme veľmi pekne. A poslednou, to už je predzvesť toho, že tou poslednou bude žena Elena Vyšná. Vypytoval som sa pred týmto ceremoniálom, či tu pani Elena bude a volá čo takého bude.
pán starosta. Vážení obyvatelia, prosím vás, pani Elena Višná je chorá, mal by prísť jej syn prevzať cenu, takže takisto jej bola udelená pamätná plaketa za rozvoj obce Devenovská dolina, ako viete, pracovala ako poslankyňa miestneho národného výboru a tak ďalej. Takže aj keď jej neprítomnosti, ďakujeme jej za prácu, ktorú vykonala pre obec Devenovská dolina. Tento potlesk samozrejme patrí pani Elene Višnej. Vám všetkým ďakujem veľmi pekne za účasť. Prosím pekne, a teraz? Pamätný list. Áno! Pamätný list. Ešte sú tu ďalšie pozornosti, odmeňovania. Obec Demenovská dolina udeluje pamätný list inžinierovi Františkovi Margovi. Pán František, ak je tu, pán inžinier, nie je tu, ale pamätný list sa mu dostane do jeho vlastných rúk. Pamätný list udelila obec Demenovská dolina takisto Emílii Novákovej. Pani Elenka Nováková tiež nie je, tiež sa jej dostane samozrejme do vlastných rúk. Pamätný list, ktorý udelila obec Demenovská dolina. A teraz obec Demenovská dolina opäť udeluje tento krásny pamätný list Pavlovi Kundisovi za celoživotnú prácu a podporu pri rozvoji obce Demenovská dolina. Niečo tam buchlo, predpokladám, že to pán Kundis odložil poldecák a beží sem medzi nás. Nie, nepríde, ale takisto samozrejme pamätný list sa dostane až k nemu do bytu. Olge Ferenčíkovej udeluje obec Demenovská dolina pamätný list za celoživotnú prácu a podporu pri rozvoji obce Demenovská dolina. Pani Ferenčíková. Pani Ferenčíková. Áno. Nech sa páči, prosím vás pekne. Za všetkých odmenených aspoň jedna prevezme tento pamätný list. Nech sa páči, pán starosta. Ešte mikrofóni. Pani Ferenčíková, dovolte mi, aby som vám v mene obce poďakoval sa dlhorodú činorodú prácu pre obec Demenovská dolina. Dá sa povedať po pani, ste druhá najstaršia obyvateľka doliny. Ja vám len chcem popriať veľa zdravia, šťastia a ostatné vám príde a ďakujeme vám, že ste pre obec dačo také veľa urobila. Ďakujeme. Opatrne po schodíkoch, aby ste na budúci rok mohli prevziať ďalšie ocenenie. A teraz ešte pamätný list. Je tu vypísaný pre Gabrielu Pirkovskú. Pani Gabriela, nech sa páči. Nie je tu tiež, nič sa nestalo, pretože obec Demenovská dolina udelený pamätný list Gabriele Pirkovskej odovzdá. Ďalším oceneným. Pán František, toho sme už spomínali, takže týmto všetkým, to znamená štyrom ešte oceneným, postará sa o to, od toho je starosta, postará sa, aby sa tieto pamätné listy dostali samozrejme do rúk všetkých ocenených. Ďakujem veľmi pekne, i vám ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, sadkajte si na svoje miestečka. Jedenie a pitia je tu neúrekom, takže puste sa s chuťou. A ja vám teraz poviem, my keď sme sem včera prichádzali, na začiatku hrala hymna Nad Tatrou sa blízka. A ja som mal taký pocit, že tá hymna patrí naozaj len vám, tu, ktorí žijete pod horami, nad ktorými sa blízka a hromy divo bijú. Pretože sme prichádzali sem a to bolo ako na oslavu, ako by na česť. Neviem, či si ju zaslúžime. Keď sme prichádzali, tak nad týmito horami hrmelo, blískalo sa a odrazu som pocítil, že skutočne žijem na Slovensku. A keď sme vchádzali sem do Demenovskej doliny,
o to väčšmi mi srdiečko začalo búchať, pretože tu, v tejto Demenovskej doline, začínal starší syn svoju pracovnú kariéru a mladší syn sem chodieva s obrovskou láskou k horám i k ľuďom, ktorí tu v Demenovskej doline žijú. Ale pre tých skôr narodených musím pripomenúť, že som sem chodieval oveľa skôr ako synovia, oveľa skôr ako tu podaktorí prítomní mladší ľudkovia. Chodieval som sem s veľmi populárnym, s mojim kamarátom, členom činohry Slovenského národného divadla, Jozefom Kronerom na ryby. Podaktorí sú polovníci, my s Jožkom Kronerom sme sem chodievali na ryby. A našim tútorom alebo opatrovníkom bol správca rybných sádok pán Čelár. Dozajista podaktorí pána Čelára ste poznali. A my sme sa pánu Čelárovi raz chceli s Jožkom Kronerom odmeniť za to, že nás dokonca ubytovával tam vo svojej, to bola vila, neviem, ešte stále stojí určite, či tam sú rybné sádky, chov s druhou, to neviem, či to ešte jestvuje, ale vtedy to bolo a u neho sme bývali. Za odmenu sme mu chceli nachytať pstruhy a pripravovali a pozvali sme ho sem do ostredky, sa to volá? Ostredok? Ostredok, dobre hovorím. To ešte nebolo takéto honosné ako teraz. Tam sme ho pozvali na večeru a my sme tam som videl poprvý raz chlapa, pána Čelára som poprvý raz videl, keď vyronil slzy, pretože my sme tie pstruhy chytili, tí, čo chodili na ryby a vedia, čo je to podmierečný, my sme chytili tých pstruhov takých maličkých, to boli ešte také detičky, pripravili ich tam kuchári, slávnostná večera, vstúpil pán Čelár a začal plakať, keď videl, akých pstruhov sme nachytali. Tak sme si povedali, že od vtedy už nebudeme tu chytať, ale pôjdeme inám loviť a odišli sme loviť do Popradu. Do Popradu, na rieku Poprad. A tam sme blinkrovali, kto vie, čo je to blinkrovať, tam sme blinkrovali, házali sme, chytali sme a odrazu z druhej strany Popradu, z druhej strany rieky sa ozvalo tuše blinke rúvac nešmi. Pozreli sme sa, bol aký chlap tam s bicyklom, na druhej strane na nás kričal tuše blinke rúvac nešmi. Tak čo? My sme ho ignorovali, blinkrovali sme ďalej a odrazu takmer za našimi chrbtami sa zjavil s tým bicyklom chlap, ja neviem, či preplával, alebo preniesol voľaký duch cez tú rieku Poprad a stál za nami s tým krmanom rovno do Kronera. Tuše blinke rúvac nešmi! Jožo Kroner sa otočil, ten chlap s tým bicyklom zmeravel, pozeral sa na Kronera a hovorí: Kronerko, tato ty, no ja, z nás čo, donesem dynamit. No nedonesol dynamit, odišiel preč, o chvíľu sa vrátil, mysleli sme si, že donese dynamit a s tým dynamitom tam budeme loviť tie pstruhy. Nedonesol dynamit, ale donesol takúto fľašu, s tou fľašou sme odišli do hotela v Poprade, do hotela Poprad a tam sme pili ten dynamit. A dobre už taký potúžený, odrazu ten Jožo, už bola skoro polnoc, odrazu ten Jožo hovorí: Kriste Pane, však ja nemám okuliare. Čo nemáš? Okuliare. A on dostal také americké okuliare, ktorými vraj videl aj pod vodu. A teraz o polnoci hľadať tvoje okuliare, ja teraz neviem, či to môžem povedať, či môžem hovoriť o tom. Dobre, od radosti sme kvíkali, keď nám to povedal. Išli sme autom o polnoci hľadať tam, kde sme pri rieke, kde sme lovili, tam sme išli hľadať Kronerové okuliare. Hľadali, bosí sme chodili po mokrej tráve, nikto nič, až mne odrazu prišlo treba, tak áno, od lavici, u lavici, tak som išiel v tej tráve mokrej, takto, išiel som si ulaviť a zrazu cítim, počujem, že teda ten
prúd padá na niečo takého zvláštneho, no slovom cikal som rovno na tie kronerové okuliare. Tak to bola taká príhoda s Jožkom Kronerom, ktorú spájam s touto dolinou, pretože z tejto doliny sme odišli loviť ryby, aby sme neškodili čelárovi, sme odišli loviť pstruhy až na rieku Poprad. Na chvíličku ja vám prajem teraz oddych, príjemné posedenie, na zdravie, dobrú chuť a o maličku chvíľočku po príjemnej muzike, predpokladám, že to budeme mať veľakú príjemnú muziku, po príjemnej muzičke hneď, alebo ešte predtým. Ja som volakedy, ak sa dobre pamätáte, volakedy dávno, dávno som robil taký program Vtipnejší vyhráva. Prosím? Poznať. A z toho programu ja som si podal, ja mám teda starostlivo, pedantne odložené doma tie príspevky, ktoré sa tam ocitli v programe, pretože som ten program nielen uvádzal, ale som ten program čiastočne aj ako dramaturg pripravoval a našiel som papieriky, kde som si poznačil, kto tie vtipy vtedy rozprával. No najznámejším takým rozprávačom vtipov diváckych, no tak to neviem, či bol, to ja tých tu mám popísaných všetkých, toto Mišo Slivka, žiaľ už tiež je to nebohý. Miško Slivka veľmi, veľmi rád rozprával taký vtip, nezdržiavam vás. Povedzte, ak treba už piť, jesť, tak ja nebudem zdržiavať. Mišo Slivka veľmi rád rozprával taký vtip, že vtip, že teraz chodievajú redaktori s mikrofónom a vypýtajú sa ľudí na ulici, čo čítate, kde čítate, a za tým redaktorom s mikrofónom hneď chodí aj s kamerou a ten kameraman to nahráva a vy sa večer vidíte v televízii, aké hlúposti tam ľudia potárali. A tiež sa pýtal jeden ten redaktor, čo čítať, až aj Deža sa opýtal, Dežko, čo čítaš? To ja čítam všetko. Na niečo čítaš najradšej. Najradšej čítam tú knihu, akože cigáni idú do neba. Počúvaj, ja takú knihu by si nechcel čítať, akože cigáni idú do roboty. Horory nečítam. Tak to je, Mišo Slivka rozprával takéto vtipy. Alebo traja penzisti. Mišo Slivka tiež mi to voľakedy dávno, dávno priniesol. Či môže, lebo vtedy sa museli vtipy schvaľovať, ktoré rozprávali. Tak sme schválili Miškovi aj takýto. Traja penzisti sedeli v kaviarni ráno a rozprávali sa, jeden ten slovenský penzista sa pýta cudzincov, Francúza, Angličana sa pýta, počúvajte vy cudzinci, ako vy žijete z tej penzie teraz, čo máte? A ten Angličan hovorí, yes, yes, ja ráno vstanem, dám si do pohára whisky and soda a celý deň presedím v klube. Francúz hovorí, oui, monsieur, ja ráno vstanem, dám si do pohára božole a celý deň presedím pod Eiffelovkou. A ten Slovák hovorí, Mário jeho, ja sa ráno vycikám do pohára a celý deň presedím na poliklinike. Tak toto takto rozprával. Ja ešte taký, ale však detičky sú tu malé, tak tiež tento Miško Slivka aj s Majkou Velšicovou, a to Majka Velšicová veľmi rada rozpráva tento. To je, aj o Maji by som vám vedel rozprávať všeličo zaujímavé, zvláštne, ale veď ide o vtipy. Detko, babka spia v spálni, detko má posteľ v jednom kúte, babka v druhom kúte a detko odrazu o pol noci sa zobudí. Babka, čo je detko, spí? Ó, babka, dostal som chuť. Áno, no tak pozri, odkryjem sa a prídi. A detko sa šúchal takto cez celú izbu zo svojej postele do tej druhej. V pol ceste sa zastavil, otočil sa nazad, lahol si. Babka hovorí, no a čo si neprišiel? No čo som neprišiel? Nevydržal transport. Tak to mi rozprával Miško. Ferko Zvárik
Srb, zvani to, potvora obrovska, ale krásny človek, spevák, maloval nádherne, Ferko zvani krásne maloval, najmä ženy, a najmä nahé ženy, akty žien, to bolo Ferkové. A vtipy, no však dvaja ležia v posteli, krásne si užívajú, jaj, jaj, odrazu na dverách, zvonček. Tak ten chlapík sa oblečie rýchlo, čupán dá na seba, otvorí dvere a tam poštárka. Rehotala sa ako zmyslov zbavená. A ten chlapík v tom župane sa pýta, no čo je, čo je, čo sa rehocede poštárka, čo ste ešte nevedeli chlapa v župane? No, chlapa v župane som videla, ale župan zapnutý ľavým vajcom ešte nie. Tak to Ferko zvarí všetko, to nie ja, som nepovymýšľal. Ježe, ojojoj. Hafino, ak poznáte Hafina, ja si odložím potom na neskôr ešte, len tento vám ešte poviem. Hafino, slušný, pán Havel, vynikajúci kuchár, výborne varí, veľmi fajn človek, ešte stále členom činohry Národného divadla. Hafinko, to už potom tie lepšie zasa, a čo je zaujímavejšie, odložíme. Malý Karolko prišiel domov a hovorí tatkovi, ocino, dnes som odpovedal na hodine prírodopisu. A čo si odpovedal? Ako sa rozmnožujú cicavce. No a čo si dostal? Po papuli. Tak to bol malý Karolko, ktorého vtip rozprával Hafino veľmi, veľmi dávno v programe Vtipnejší vyhráva. Ak budete mať chuť a vôľu počúvať ďalšie, lebo mám tu pripravené, to začínajú teraz tí zaujímaví príspevkári, ktorí prispievali do programu Vtipnejší vyhráva so svojimi vtipmi, tak tie potom skutočne až po malom oddychu, po troške muzičky. Ak máme voľakú muzičku, skúsme to, spúsme niečo takého. Čo by ste si želali, čo máme k dispozícii? Čo máme, kde? Tam je, čo máme pekného? No poďme s niečím takým milučkým, príjemným. No, počkajte, stište. Ľudové pesničky, to je, ja neviem, či si niekedy rozmýšľali, a vy teda, dižčokej, musel o tom rozmýšľať, nie. Ako ľudové pesničky, prečo ľudové pesničky vznikali? Nie? Ako, porozmýšľajte so mnou, taká pesnička napríklad Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Rozmýšľali ste už o tom, ľudová pesnička Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe... Čo to, kto to spieval? O čo tam išlo? No to bol lekár, ktorý chodil vtedy od Aničky k Aničke, vyšetroval a neodovzdával dane z príjmu. On bral za to honorár, že vyšetroval a spieval Anička, tušička, nekašli, aby má pri tebe, aby ho voláka revízia, alebo aby ho voláky kontrolor nenašiel. Tak vznikla táto pesnička. Alebo taká, čože ja viem, pesnička tam okolo levočí, tam se voda točí. Kera nemá frajíra, kera nemá frajíra, kera nemá frajíra, tam niekto nej skočí. O čo tam išlo? Obchod s bielým mesom. Dnes sa o tých erotických salónoch len tak trošičku pošuškáva. A tam už vtedy, ktorá baba neskočila do vody, ktorá sa neodovzdala tomu milencovi, tu praštili do vody, utopili ju. Obchod s bielým mesom. Alebo ja neviem, či poznáte pesničku, ale už to pôjde ďalej, pán diskoteka, už to pôjde. Čo to, pustíte to? Dobre, ešte takáto pesnička, neviem, či ju poznáte. Vy stromečky okolo rajčianky, vy ste tomu príčinou, že môj milý každúčku nedelu chodí za inou. No čo to, aké vy stromečky okolo rajčianky, vy ste tomu príčinou,
že môj milý každúčku nedelu chodí za inou. Však čo to bolo? Čo to tam pestovali za stromečky? Hašiš. Hašiš tam pestovali a spievali, aby tam teda dávali si pozor občania, lebo tam chodí ten milý okolo tých stromčekov, nažere sa toho hašiša a potom netrafí ani k vlastnej frajerke. Tak vznikla tá pesnička Vy stromečky okolo račianky, vy ste tomu príčinou. Alebo nechcem ja spomínať také, jaj, perina má 4 rôžky, pod perinou 4 nôžky. Však to tu pred deťmi ani nemôžem spomínať, ako taká pesnička vznikla. To je, no už ďalej nebudem skutočne o týchto veciach rozprávať. Ešte je spústu takých pesničiek, ktoré vznikli úplne ináč, ako my si o nich myslíme, akú predstavu máme. A teraz prosím pekne už nejakú tú ľudovú pesničku.